zadok, zadok, zadok. Jedná sa o veľa, Luboš? Jedná sa o veľa. Posa? Sanica? Rozťahni to! Posa, pošte po! Je v prvom porovnání, čiže je vo finále. Nemusí sa ďalej vôbec snažiť. Poš pán sa sovkom na Lačeka. Zadok! Výborné, výborné! A dýchať, to je ono, to je ono. Pekné to, Luboš, nádherné. A poďme. Tak, výborné. No, tu si najlepší. Musíš uznať aj ty. Poďme, zabi, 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 zadok, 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 zadok. Pošle povo, sad! Vítko, femoris, zadok! To je ono, rozťahni to a pohraj sa si, to je ono! To je ono! Last breath. Nech ja mi kúžim, nechci zrúzať. Last breath. Back, last breath. Back, last breath. Krto ich pozak je zlý. No, široké, áno, ale tricepsové nie. Magaľ, čekám, to bož vezal. Vidíš, ani v tricepse nie je dobrý. Do hlubu je dobrý. Zádok nech sa. Ja by som to stejne rozdol medzi jednotkou a všetkou. To je ono, to je ono. Last break.
Thank you, Bryce. Yeah, it does.